Dievčatá versus chlapci, profesionálky versus amatéri. Taký bol charitatívny zápas ženského hokejového družstva HK Poprad so zverencami detského domova z Podolínca. Na ľadovú plochu zavítal i Mikuláš a nechýbalo ani prekvapenie. Zimný štadión sa stal dejiskom v poradí už druhého ročníka charitatívneho zápasu, kedy proti popradským hokejistkám vykorčuľovala 12 chovancov z detského domova z Podolínca. Hrali sme s nimi aj minulý rok a bola to veľká zabava, sranda bola. Tak to je potešenie pre tie deti z detského domova. Nech majú radosť. Dievčatá to berú naše športovo, snažia sa urobiť ten zápas takým, aby bolo potešenie aj na strane supera, nielen na strane našej. Pre nás je to super akcia, lebo my sa na ľad nedostaneme tak často a ešte k tomu na štadión, kde sa hrá najvyššia hokejová liga Slovenska, tak to je dobrá vec. No. My si vyrábame sami ľad na dvore zo snehu, si polievame každú zimu a tam hrávame hokej spolu. Maj má hokej, moja mám ľad. Domáci sa na hostí náležite pripravili, čakalo ich hneď niekoľko prekvapení. Tým prvým bola dvojica Arne Kroták a Rado Suchý. Doniesli kartičky s podpismi, i Kroták, i Suchý a stomákači veľký. V druhom polčase nastúpili na ľad i Mikuláš s Čertom a Anielom. 12 anielov si so sebou priniesli na dresoch i samotní hráči. Aniel, to je naše logo. To je naše logo, ktoré vzniklo už dávno, hneď pri vzniku detského domova. Oba mužstvá išli do zápasu s nasadením. Samotná výhra však nebola cieľom. Išlo skôr o to, aby sa spoločne zabavili. Kto vyhrá, bolo vo hviezdach až do poslednej chvíle. Neviem, sama neviem, ale určite prehrá. Že babi sú dobré, hej? Áno. Necháte ich vyhrať, alebo budete bojovať zo všetkých síl? Tak nech vyhrajú. Ako typuješ výsledok? 10-3 pre dievčatá. Napokon to skončilo v prospech chlapcov a len s jednogolovým náskokom. Okrem víťazstva a pohára si domov odniesli aj mikulášske prekvapenie. My si povedali, že zakúpime im komplet váky pre celé ich družstvo a ja si myslím, že bude to taký pekný prezent pre nich, že by mali aj oni potešenie z tých Vianoc. Batohy sa zídu minimálne na budúcoročný zápas, na ktorý si už teraz všetci brúsia zuby.